Čaute dámy a páni, dnes zase vítam u nového videa. Dnes tu budeme hrať s bratom. Pozdrav. Čau. No tam vytvorí nový svet, lebo nevieme do akého svetu máme ísť. Počkaj, nič nerob. Toto si daj zatiaľ. Dobre, nič nerob. Takže dáme si, že brat. Ja. A brat. Nič nerob. Necháme si prežiť, že? Dobre, vytvoriť. Nič nerob. Už ty ideš? Teraz toto stlač. Dobre, nič nesláčaj, dobre? Dobre, už sa ti vyhľadáva server. Čakajte. Ja už som tu. Počkám na teba, pozri. No čau. Hraj. Čau. Šimon. Čau. Počkaj. Tam vidím nejaký ostrov, poďme tam. Poď za mnou. A budeš musieť rýchlo plávať. Poď rýchlo, poď za mnou. Iba tak drž. Poďte za mnou. Vidím ťa. Dobre. Chobotnice nebúchaj hlavne, dobre? Nič nerob. Nemôžeš lietať, lebo sme v kreatívu. Vieš? Ty už si tam? O nie. Vidím tu jaskyňu. Tam by sme si potom mohli... Postavať to? Ani ne. No ja už som tam. Ja som tu. No poď. Vidíš, tu je tá jaskyňa taká. Iha. Dobrý nápad. Poďme z týchto zo stromov nazbierať drevo. Naskať drevo. No a čo som ja teraz išiel robiť? A potom budeme iba 15 minút natáčať, dobre? Viac ako 15 minút nemôžeme. Ja sa idem ešte niekam inám pozrieť a ty zatiaľ urob crafting table, dobre? Jasne, čau. Alebo ešte narúbaj drevo. Dobre, čau. Že ja som tu furt na tej mapke. Ja, listy. ...14 minút budeme natáčať, dobre? No na budúce dáme pokračovať. Ne. No to všetko vykrafti. Všetko si vykrafti. A potom urob crafting table. Ja idem robiť teda... Tuto budeme mať dom v tej skale, dobre? Dobre, ja idem. Máme druhú. No aj druhú, tak vyrob tej crafting table. Počkaj. Ja si idem teda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Postavám dom. Tu. 1. Postavám dom. Aj ty máš. No už nič. No crafting table mám. Dobre. Dobre, ty tak rob, ja ti idem pomáhať, dobre? Naskaj mi drevo. Si nasekam. Nasekam. Zatiaľ budeme mať taký malý, čo? Povieš na to. Sem dáme crafting table. Piesok. Dobre, ty choď piesok teda nazbierať. To si urobím okno. Ja tu zatiaľ idem
A potom aj strechu urobíme, dobre? Aby nám sem nepršalo. Tak, tak. Počkaj. Z toho strechu. Nič to, ten piesok. Beraj piesok. Už nič nemám. Už nič nemáš? Dobre, tak choď zatiaľ hlínu nazbierať. Dobre. Strom si sem dal. Zober si ho. Ja, to je veľa kvetín. Ja idem ešte nejaké stromy tam ďalej. Ja tu už si ty bol. Idem ešte pozrieť ďalej, či to nebudú nejaké stromy. Aj kameň nazbiera. Tu už nie sú žiadne stromy, ale tu je veľa piesku. A piesok sa nám na niečo zíde. Potom pôjdeme na nejaký druhý ostrov, tam vidím na boku nejaký ďalší ostrov, tak tam potom pôjdeme nazbierať ďalšie drevo, dobre? Nazbieral som 2 bloky piesku. To čo tam robíš? Tu nebúraj, nebúraj. Pozor, choď preč odtiaľ. Tu budeme mať taký, ako keby baráčik, dobre? Počkaj, ja idem vlastne tú hlínu nazbierať. Ja mám hlínu. Dobre, ty máš hlínu. A budeme mať strašnú, tomu nevadí? Vadí. Ale dúfam, že sa nám tam nebudú spawnovať aspoň príšery. Zle si tú strechu urobil. Pozri. Tu? Jaj, bože. Joj. Čo tu Hej! Prepáč. Pozri. No nič nemám ani. Musím si dať. No nič nemám ani vratiť. Tak toto stačí. Počkaj, pozor. Nechcel som, prepáč. Hej. Prepáč. Ops. Ja som nechcel. Ja som iba tam dával. Nič tam dal. Vidím tam rozbitý vláde crafting table. Mám pies. Mám ja. Dobre, to je ten môj crafting table, že? Dám ti jablko. Máš jablko? Ukáž. Mám. Odkiaľ? Pošľa. No nechcem jablko, ja nechcem, dobre? Chcem sa najesť. Ne, ja nemám nič, však ja si potom vykraftím udicu a pôjdem si nachytať ryby. Počkaj. Ešte dvere. Dobre, počkaj ma tu, ja idem na druhý ostrov natrhať drevo, dobre? Ja hneď prídem. Mám kvetinu. Počkať. Tadiaľ sme prišli, ne? Tadiaľ sme prišli. Či? Áno. Jaj. Tu sú už len chobotnice. A tam je ten ostrov, na ktorom sme sa objavili. Ináč tu nič není už. My už si asi viac... Ja som tu, furt na tom ostrove.
niekam Ešte odbehol. kamene nazbieram. Dobre, ale ja idem kúknúť teda na ten druhý ostrov, dobre? Ty tu zostaň. Tak čau. Čau zatiaľ. To ti nepôjde. Ešte 4 minútky, Šimonko, musíme. To je taká blbá kamera. Čo je? To čo tam je? Ne, ops. Von. Kubo, No, Láďa, už to vypnite. to čo je tu? Ne, Čo je? nič, spadol som do jamy. Už sa smieva Šimon. Ovca. Zabijeme, dobre, ovcu. Zabijem ťa. Prosím, hlavne ne do vody. Do vody ne. Jasné, do vody ona skočí, no to je krása. Hej, neutekaj mi. Šimon, už sa skovaj, lebo už sa smieva. Dobre, ja sa hneď najem teraz. Dobre. Idem naspäť. Čo to robí tá tráva? Teraz budú príšery. Schovať sa do baráčika. Čo to? Už vidím skeletonov. Ne, creeper. Dajte už to. Preč? Šimonko, Čo? pomoc. Pomoc. Au. Idem ti pomôcť. Ne. Ja už som tu. Hej, ty si ma zabarikádoval na schvál. Tak. Ešte postiel. Už to prepnite. No toto, ale... Nemám žiadnu posteľ. Počkaj, idem toto farbivo. Budeme mať toľko farbiva. Ty si zomrel? Nezomrel. Tu je. Zomrel som. Lebo to je skeleton. No sa tu spavnujú. Zabil som ho. Kde si? Mám ísť pre teba? Mám luk. Neboj sa. Ja ich dám. Bojím, jak ma zabije. Počkaj, idem za tebou. Hneď. Creeper! Zomrel som. Počkaj ma tam. Počkaj ma tu, dobre? Zomrel som aj ja. Zrušiť. Objaviť sa znova. Počkaj. Kde si? Jaj. Zabili nás? Akože vážne? Kam mám ísť teraz? To čo je tuto dead point? Šimonko, už musíme končiť. Prečo? Lebo. Za chvíľku už. Ale už prešlo 14 minút. Pavúk tam je. Sú tu zombici, počkaj. Ty kde si? Tu. Tak dáme pani. Jau! Skeleton. Au! Au! Debilný skeleton. Idem ti pomôcť. No už nemusíš, ale tak som zomrel. No tak, my už musíme, dámy a páni, končiť.